Pozdravujem všetkých. Dneska prichádza ten čas pustiť sa do môjho experimentu. Celý ten experiment spočíva v tom, že chcel by som zasadiť rajčiny už teraz na prelome marca a apríla s tým, že im vytvorím také prírodné vykurovanie. A to vykurovanie bude vlastne budú tlejúce listy s konským hnojom. Ja som tu v skleníku odhrnul zem na približne plochu pre 4 rajčiny. Je to až do 50 cm odhrnuté. Na spodok dám vrstvu lístia, vrstvu konského hnoja, vrstvu lístia a takto to pekne navrstvím. Potom to riadne ubijem, poskáčem potom, polejem to vodou, zakryjem to igelitom, nechám to zapariť a po pár dňoch by mala tá teplota vyskočiť. No a chcel by som tam nasadiť rajčiny a vyskúšať, že či z tých rajčín niečo bude, alebo hlavne či budú skôr. Lebo ono totižto, ja odkedy som začal so záhradkárčením, tak mi stále behá po rozume, že akým spôsobom by sa dalo predĺžiť to obdobie, kedy sa zbierajú plody. Lebo takáto klasika, v polke mája nasadiť rajčiny, v polke júla začnú dozrievať, príde také 1,5 až 2-mesačné obdobie, kedy nevieme čo s rajčinami a potom dosť. Ja som rozmýšľal, ako to obdobie predĺžiť. Čo sa týka predĺženia smerom k jeseni, tak tam si myslím, že som na moje podmienky dosiahol maximum, lebo posledné úhorky zbieram na začiatku novembra a rajčiny s paprikami mávam v skleníku do polovice októbra. Kým je ešte slniečko, že svieti ešte dostatočne, že tých 11 hodín je ten denné svetlo, tak ešte sa dá, ale potom už si myslím, že by to nedozrievalo. Ono už aj v tom októbri to dozrieva strašne pomaly, tie papriky sú menšie, aj tie rajčiny dozrievajú pomalšie, ale dá sa ešte vtedy si vlastne otrhnúť v tom skleníku ako čerstvú rajčinu. No, ale rozmýšľal som, ako by sa to dalo predĺžiť aj smerom k jari. Tento môj pokus by to mal mi ukázať, že či z toho niečo bude. Keď dalo by sa povedať o mesiac skôr nasadím. Bežne sadievam tak prelom apríla, mája. Teraz je to vlastne prelom marca, apríla, o mesiac skôr. Či to vlastne má význam, či o ten mesiac by som tú rajčinu mal prvú dozretú skôr, alebo je mi jasné, že to všetko záleží od počasia. Koľko bude slnečných dní, aké bude teplo. Lebo aj keď sa to nasadí v máji, tak všetko záleží od toho, aký je ten máj, lebo stalo sa mi už také, že mal som v polovici júna dozretú rajčinu, keď bol pekný slnečný máj, no ale keď bol napríklad taký máj ako minulý rok, že väčšina času bolo zamračené, chladno, také sichravé počasie, tak tie rajčiny sa objavili dozreté až niekedy v júli. Takže uvidím, ako to tento rok bude s tým slnkom, koľko ho bude a pravdepodobne aj podľa toho to dozrievanie príde. No ale chcem to, v každom prípade to chcem vyskúšať. Ak by sa to zadarilo, tak by som si to urobil každý rok takto. Ak by sa to nezadarilo, tak nebudem zbytočne takéto veci robiť. Uvidím. No, prvé pôjdu na spodok listy. To sú suché listy, ktoré som si nazbieral ešte na jeseň, nejako opadli. Takže prvé sa dajú listy.
Tie môžu aj do seba nabrať tú vodu spodnú, ktorá tam je. Tie listy, keď sa dostanú do kontaktu s vodou, tak mali by začať tlieť. No, trošku ich takto ubijem. Teraz tam pôjde no, tu v strede vreca mám také vlhkejšie, trošku tie listia aj na spodku, tak tam z toho ešte prisypem. Ubijem to. Ja to potom, keď to tam vlastne už dám všetko, tak ja tam potom poskáčem riadne, ako keby som kapustu tlačil nohami. Toto lopatou len tak trošku zľahka povyrovnávam. Strihom sa dostávame o 5 dní neskôr. Už 2 dní sa drží teplota vnútri okolo 50 stupňov. Teraz momentálne je tam 49 stupňov. Takže je to dobré. Môžem nasadiť prvé tohtoročné rajčiny. No, rajčiny sú nasadené. 4 korene na skúšku som dal. Uvidím, ako sa to bude vyvíjať ďalej, ako sa im bude dariť. Tak dúfam, že to kúrenie z toho hnoja bude postačujúce a nebudem im musieť nejako inak prikurovať. Už len aby bolo dostatok slniečka. Ešte by som chcel pár slov k prezimujúcim paprikám. Minulý rok som čítal, že paprika je viacročná rastlina. Bohužiaľ v našich zemepisných končinách tá paprika nemôže prežiť dlhšie ako 1 rok, keďže je vonku, zamrzla by a skončila by. Ale za určitých podmienok, keď sa jej vytvoria, tak dokáže prezimovať. Treba ju vybrať z pôvodnej zeme, koreň riadne očistiť, najlepšie vymáčať vo vode a dať do nádoby so substrátom. Nechať to v miestnosti a raz za 2 týždne popolievať. No, ja tu mám, nie sú to klasické papriky, tie som neskúšal, toto sú chili odrody, také čo sú neskoršie, že majú až v septembri, októbri, novembri plody. Táto prvá, to je habanero. Vyhodila už nejaké listy, vidím, takže možno, že z toho niečo bude. Uvidíme. Ono sa to musí takto obstrihať na jeseň, zbaviť listov, plodov. Také niečo, ako keď na zimu opadne strom vonku. Akurát s tým rozdielom, že toto by v zime vonku neprežilo. Na jar by to už neožilo. A vlastne takto sa držia vnútri v chlade do 15 stupňov, teda medzi 10-15 stupňov. Raz za 2 týždne sa polejú a potom na jar, keď sa oteplí, tak sa vyberú von na slniečko, začnú sa pravidelne polievať, čo bude vlastne impuls pre ne, že aby začali teda znovu rásť. No, toto je tá prvá, táto druhá, to je Carolina Reaper.
tá tiež už má také maličké zelené lístky sa začínajú robiť, tam tie konce mi trošku uschli, ale to nevadí, to sa obstriha preč. Takže možno, že s nej niečo bude. Táto tretia, to je čili paprika brazílske korenie. Tá tiež už vyhodila prvé lístky, takže vyzerá, že prežila. Tam ten vrch mi taktiež zhnedol uschol, nevadí, to sa odstrihne. No a táto posledná, čo prežila, to je zvončeková paprika. Tá má už listy tiež, takže možno z toho niečo bude. Ono, prečo sa toto vlastne robí? Robí sa to preto, že tá paprika vlastne už má urobený koreňový systém, už má urobenú stonku. Ona vlastne len teraz na jar, keď dostane impuls, že je teplo, začne byť pravidelne polievaná, tak začne vyháňať listy a kvety a vlastne však nejaké stonky urobí určite, ale to najhlavnejšie, ktoré musí na začiatku sezóny stavať vlastne tú stonku, tak to už má vlastne spravené. Takže tie papriky, keď sa takto prezimujú, tak mali by o to skôr začať mať vlastne tie dozreté plody. Je to z mojej strany pokus, robím to prvýkrát, rozhodol som sa to vyskúšať, uvidím, tak budem o tom robiť videá, ako sa tým paprikám darí, takže uvidíme. No, toto by bolo pre dnešok všetko. Prajem vám všetkým pekný zbytok veľkonočného víkendu a ďakujem za pozornosť. Ešte raz pekný deň.